chceš vzťah, túžiš po ňom, ale máš pocit, že všetci dobrí muži sú už zadaní. A kdekoľvek sa pozrieš, tak ten, ktorý sa ti páči, je už v nejakom vzťahu s nejakou inou ženou a samozrejme tam ty nechceš ísť. Ale čo máš teda robiť? Postupne strácaš nádej, že by si aj ty mohla mať konečne krásny vzťah. Hlavne ako je tvoj vek pomaličky vstúpa. Hovoríš si, už mám 30, už mám 40, už mám 50, kto by ma chcel v tomto veku, možno aj s deťmi, možno rozvedenú. Možno už mám 60 a tak ďalej. A chcem ti ale povedať, že nie je to tak márne a možno to, čomu veríš, je veľký mýtus. Poďme sa pozrieť na niekoľko čísel. Ja som si totiž povedala, že si preskúmam štatistiku. Pozriem sa na to, ako to vlastne je. Naozaj sú všetci muži zadaní a všetci dobrí muži zadaní? A koľko mužov je vlastne k dispozícii? Takže začneme pár číslami. Prvé číslo je, že na Slovensku je približne 400 000, viac ako 400 000, tak takmer pol milióna mužov vo veku 30 až 60 rokov. V Českej republike je to 2,3 milióna alebo pol milióna mužov, ktorí by potenciálne mohli byť tvojim partnerom, samozrejme podľa toho, v akej si vekovej kategórie, respektíve akú vekovú kategóriu mužov ty preferuješ. Ale čo je ešte zaujímavejšie, druhé číslo. Každý jeden deň sa na Slovensku rozvádza 22 párov a v Českej republike, pozor, 57. Sú to čísla z roku 2024, takže teraz môžu byť trošku iné, ale viac menej, oni skôr majú tendenciu stúpať, než klesať. Takže každý jeden deň je minimálne v Česku 50 mužov a dohromady v Československu 70 až 80 mužov k dispozícii. Z tých 80 mužov niekto bude mať 30, niekto 40, niekto 50, niekto 60. Skôr budú mať okolo tých 40 približne, pretože najviac rozvodov je v 4. 5. roku manželstva. Zvyčajne je to spojené s tým, že ľudia už naozaj prišli na to, že hold neklape im to spolu, alebo prišli na to, že majú malé dieťa a nevedeli zvládnuť spoločný život, nevedeli zvládnuť tlak tohto života, jednoducho nezvládli to a na to je veľmi jasná štatistika, pretože povedzme napríklad príchod prvého potomka je veľmi zaťažujúca vec pre manželstvo, pre páry, pre ženy aj pre mužov, no a tým pádom mnohí to jednoducho nezvládnu. A tým pádom vyjdú najavo ostatné veci, keď nemajú proste dobré vzťahové schopnosti, tak to dieťa alebo ten spoločný život ich ešte viac multiplikuje, násobí, ukáže, vyniesie na to svetlo sveta. A tým pádom sa tie páry rozpadajú. Mnohé z nich by mohli naozaj dobre fungovať. Ale nefungujú, pretože nevedia ako. Niektoré z nich naozaj nemajú byť. A ty mi teraz môžeš povedať, ale Luci, to sú tí muži, ktorí sú nemožní a neschopní a určite tú ženu podvádzali. A rozvod z nevery manžela je iba 9% prípadov. Iba 9%. Keď ten muž bol neverný. Všetko ostatné sú práve tieto nezhody, práve tento tlak, práve tá neschopnosť komunikovať, neschopnosť povedať, čo vlastne chceme a tak ďalej. A zvyčajne platí, že človek, muž, aj žena, ktorá prejde nejakým vzťahom, tak je poučená. Áno, možno je zranená, áno, má nejaké veci, ktoré musí dať do poriadku, ale má už určité kritéria, nejaké štandardy, podľa koho si chce niekoho vybrať. Rozumie chybám, ktoré robil alebo robila. Chce ich napraviť, chce byť lepší. Nie každý určite, ale mnohí z nich. Ten jeden pre teba môže byť presne taký, ak si povieš, že dobre, ok, fajn. Hovorím tu iba o rozvodoch, nehovorím tu o pároch, ktoré sa rozpadávajú, lebo spolu iba žili, alebo chodili, alebo sú to také tie, že tak sme spolu, ale vlastne to nie je úplne ono. Koľko ľudí príde denne na to, že ten človek, s ktorým sa vydajú, nie je úplne to pravé. Koľko ľudí stretne niekoho, toho, o kom si povedia, že wow, yes, tu nás sa mi rozbuchalo to srdce. Denne. Sú to desiatky a desiatky denne. Prečo by to nemohol byť tvoj prípad? Mohol by to byť aj tvoj prípad. Takže prvý bod, povedzme si veľmi jasne, že štatistika jasne ukazuje, že nie všetci dobrí muži sú zadaní ani náhodou a že denne na náš vzťahový trh prichádza množstvo a množstvo mužov, žien takisto, páni, pre vás informácia, ale rovnako veľké množstvo mužov, ktorí sú k dispozícii, ktorí sú slobodní a ktorí majú skúsenosti a ktorí možno nie hneď dnes, ale možno o mesiac, o 2, o 3, o pol roka budú chcieť nový vzťah. A ty povieš, že no dobre, teraz na pol roka čakať, jasné, ale keď si spočítaš, koľko za toho pol roka už je takisto vonku, tak stále to vychádza veľmi jasne. Máš k dispozícii niekoľko 100 000 mužov, ktorí by mohli byť potenciálne tvoji. Chceš mi povedať, že medzi 100 000 mužmi nie je ani jeden, ktorý by mohol byť tvoj partner? Naozaj? Tomu ani sama neveríš. Ale samozrejme nevieme to. A prečo to nevieme? Pretože si sa neopýtala 500 000 mužov. Neopýtala si sa 100 000 mužov. Koľko mužov si naozaj v živote mala? 1, 2, 3, 5, 10, 100? Keby aj, bola si naozaj na rande so 100 mužmi? Dala si priestor preskúmať 100 mužov naozaj do hĺbky?
Pozerala si sa na nich z pohľadu toho, čo je na nich najlepšie. Dovolila si vidieť to najlepšie, dovolila si otvoriť im tvoj život. A keby aj to bolo 100, čo pravdepodobne nebolo. Pretože opäť, dámy za mnou chodia a prax ukazuje, že zďaleka sa nehýbeme v takýchto číslach. A prídu 3, 4 a 5, kde sa ti to nepodarí a už začneš strácať nádej. Mala som 2 zlé vzťahy. A čože si mala 2 zlé vzťahy? Keby si mala 15 zlých vzťahov, tak ti poviem, OK, tu už máme nejaký problém. 2 zlé vzťahy v podstate o ničom nevypovedajú, iba o tom, že máš rada bolesť a zostávaš tam, kde možno si dávno zostávať nemala. Ale znamená to, že žiaden muž pre teba nie je. Jasné, že to neznamená. Samozrejme, že nie. Ani náhodou. Takže moja otázka je, ak tieto čísla platia, a oni platia, lebo to je štatistika, čísla neklamú, tak moja otázka je, kde teda je ten muž pre teba a čo treba urobiť, aby ti prišiel do života? To je tá otázka. A ja ti chcem povedať, že viem presne, čo ty potrebuješ urobiť, alebo čo treba urobiť, aby ti takýto muž do života prísť mohol. Nedám ti to na 100%, že keď to spravíš, tak o 100% príde. To neexistuje. Nie sme bohovia. Nevieme prinútiť iného človeka, aby nás miloval. To nevieme. Ale čo vieme, je zásadne zvýšiť naše šance. Vidíš, je to pravda. Vieme zásadne zvýšiť naše šance. Vieme odstrániť vnútorné prekážky v mysli, v emóciách, v tele, ktoré bránia tomu, aby taký človek mohol prísť do nášho života. To vieme. A vieme sa pozrieť na to, čo je najlepšia cesta a najlepšia stratégia, ako otvoriť svoj svet dobrým a kvalitným mužom, z ktorých jedného si môžeš vybrať. Čo povieš? Ako ti toto znie? Keď za mnou prídu moje top klientky, pracujem na 3 úrovniach, keď prídu s tým, že si chcú partnera, dámy, ktoré sú v mentoringovom programe vzťah alebo v absolventskom mentoringu, tak pracujeme na 3 úrovniach. Prvá úroveň, kde leží ten zvyčajne prvý problém, pre ktorý dievčatá, ženy, šikovné, kvalitné, ako ty, nemajú vzťah. Prvý problém je naozaj v mysli. Je o tom, či vieš, čo chceš, či vôbec vieš, že chceš vzťah, aký vzťah, akého muža, ako by mal vyzerať, aby ty si bola šťastná a spokojná. Pretože veľmi veľa žien by chcelo vzťah, ale má strach, pretože v minulosti vo vzťahu možno robili veci, ktoré robiť viac nechcú. Možno si zariadili život po svojom. Možno majú predstavu inú o tom, než byť v kuchyni a variť večeru každý večer. Ne? Majú proste iné predstavy o tom, ako chcú, aby vyzeral ich intimný život a podobne. A majú strach, že zase by to bolo ako predtým. Ale to vôbec nemusí byť ako predtým, ale potrebujeme nad tým trošku pouvažovať, pretože zvyčajne chceme vzťah, ale zároveň aj nechceme, vydávame metúci vzťahový signál a potom samozrejme nepriťahneme si takého muža, ktorý by to s nami myslel vážne. To je hlavný dôvod, prečo nám prichádzajú takí tí nedostupní muži do života, takí tí, že chcem ťa, ale vlastne nie a nechajme to plynúť a ja ťa vlastne mám rád, ale nechcem sa zaviazať a vlastne neviem ľúbiť a tak ďalej. Druhý dôvod a druhá úroveň, kde pracujeme s klientkami, je úroveň vnútorná emočná podvedomá, kde vlastne nižšie. A to je úroveň takého vnútorného sabotovania vzťahov, pretože mužov nerešpektujeme. Veľká časť žien dnešnej doby, neviem, nemám čísla, nemám štatistiku, ale dovolím si povedať veľká na základe minimálne žien, ktoré sa dostávajú ku mne a sú to stovky. Nerešpektuje mužov. Chce ich, ale nerešpektuje ich. Myslí si, mužom sa nedá veriť, muži sú slabí, ja som silnejšia, muži ma sklamali a tak ďalej. Pretože možno otec ich sklamal, pretože prvý partner ich sklamal a tak ďalej. A ja nepodceňujem tieto skúsenosti ani náhodou. Ja iba hovorím, že znova sú postavené na nejakom aké malej vzorke mužov, ktorí existujú a zovšeobecnili sme ich nejakým spôsobom. A je to problém, pretože keď mužov nerešpektujeme, tak potom máme tendenciu ich korigovať, kontrolovať, koučovať, mentorovať, hovoriť im, čo majú robiť. A keď urobia najmenšiu chybu, hneď im vrátime všetko za všetkých mužov, ktorí nás v živote zranili. A tak vzťah nevybuduješ. Takže aj keby niekto dobrý prišiel, aj tak pošleš ho do keľu. A zase, samozrejme, muži cítia, že ty máš zranenie, takže zase prídu takí chalani, ktorí to môžu využiť a ísť ďalej. A tretí hlavný dôvod, alebo tretia úroveň, na ktorej pracujeme, sú už naozaj konkrétne stratégie. Mám také 3 konkrétne princípy, 3 úrovne života, ktoré veľmi prirodzeným spôsobom môžeme otvoriť a pozvať do nášho života kvalitných mužov. A nie som za princíp lovenia, ja som naozaj za princíp toho, že otvárame svoj svet. A to môžeme robiť kľudne aj so zoznamkami, aj bez nich, môžeme to robiť úplne na iných úrovniach. Online zoznamky hrajú, ak ich chceš používať, tak je to v poriadku, ale naučím ťa ich používať, ale tie hrajú tak 10-20% úlohy v tom, akým spôsobom ten vzťah môže naozaj fungovať. Takže, ale teda, kde môžeš toho muža nájsť. To sú tieto 3 úrovne. A to je to, čo naučím aj teba. Pretože na čo sa vrhať do zoznamovania, keď nemáš v poriadku nastavenie mysle a nemáš v poriadku nastavenie svojho podvedomia a emočného naladenia sa. Keď ten vzťahový signál, ktorý dávaš, on nie je OK.
tak iba zvýšiš množstvo tých nemožných chalanov, ktorí ti prichádzajú do života. Ale ty chceš predsa takého, ktorý s tebou už bude, ktorý s tebou zostane. A ja ti chcem povedať, že ťa to všetko naučím. A veľmi rýchlo. A čo skoro? Za niekoľko hodín zvládneš prejsť všetkými týmito 3 úrovňami a prídeš ku uvedomeniam, ktoré ti pomôžu naozaj konečne ten vzťah mať. Dostaneš konkrétne stratégie, akým spôsobom to urobiť a dokonca to vytrénujeme, natrénujeme rovno v praxi. Kde to bude a kedy to bude? Bude to už onedlho a informácie o tom ti poviem, keď mi napíšeš do správy, pošli mi správu alebo napíš do komentára partner a len čo to urobíš, obratom ti pošlem všetky informácie, kde sa dostaneš práve ku mne priamo už onedlho, konkrétne, osobne, online, naživo, aby som ťa previedla všetkými týmito úrovňami a dám ti moju top stratégiu, 3-krokovú stratégiu alebo 3-úrovňovú stratégiu, ako otvoriť svoj život kvalitným mužom. Takým mužom pre teba, pretože existujú. A jeden muž, 2, 3, možno aj 5 čakajú presne na teba, ktorého z nich si vyberieš. Ale ako zistíš, že sú to oni? To všetko sa spoločne naučíme. Rezervuj si miesto hneď teraz, pretože počet miest je obmedzený, to znamená, napíš mi hneď teraz partner, buď do komentára, alebo mi pošli správu. Keď tu vidíš tlačítko správa, klikni na ňu, napíš partner a ja ti hneď obratom pošlem informácie, aby si sa mohla k nám pridať, pretože to bude stáť za to. Aj ty si zaslúžiš krásny vzťah, ale keď už to robíš, tak to rob správne.